Zdravím vás, nachádzame sa v Pattaji v Tajsku. Nachádzame sa na jednom z výčnelkov tohto divokého mesta počas korony. Tu vedľa mňa je majak a ideme si pozrieť toto tu pobrežie. Tu hore je taký výhľadkový bod aj s heliportom, čiže pristávať sa dráhou na helikoptery. Tak poďme tam aj hore a mali by tam byť uchvatné miesta, tak pôjdeme sa pozrieť aj tam. A inak musím si dávať pozor, lebo je tu veľa divokých psov, ako ste mohli vidieť v minulej časti. Len na tomto úseku je ich asi 30. A nikdy neviete, ktorý z nich sa rozhodne do vás kúsnuť. Majú tu zvonidla, jak na formulách. Jašterica vybehla normálne. Ja som chcel ukázať, jak sa to zatočí. A jašterica. Musíme vyšlapať veľa schodov. Viac a viac schodov pribúda. Pozrite na to, aj na tie kaktusy. Veľa kaktusov je tu. Čiže ak spadnete, tak určite nepadajte tým smerom, alebo tým vlastne ani dole by ste nemali padať, lebo to je ešte horšie. Na prvé výhľady sa nám naskytávajú. Schody máme za sebou. Vyzerá to tak, že už to bude také menej strmé. Sme na heliporte. Tu pristáva helikoptera, ako môžete vidieť, asi je to používané v žiadnom okolí. Vlastne to stačí na rozstiel vrtule, tie stromy nie sú podstatné, jedine, že by nejak vyčnevali sem. A máme dosť veľký výhľad, by sa dalo povedať. Tam je Pattaya Beach, vzadu je Hilton Hotel, tam tá hnedá budova. Tu je ten vysoký nedostávaný mrakodrap hneď pri pláži, čo ste videli v minulej časti. A tu sú tie rezidenčné budovy, ktoré budú podľa mňa relatívne lacné. Možno aj za tých 400 eur mesačne tam budete mať 500 dvojizbák. Začínam byť trochu nervózny, lebo je tu brána. Sú tu tri psy a ja budem asi prakticky okolo nich, ale našťastie idú preč. Kde prejdeme? Aha, asi ty vole, normálne nemám ako prejsť. Musím sa o toto elektrické. Je to elektrické? Není. Dobre. Tak sme. Sme neviem kde, kam ide toto. Odtiaľ sme prišli. Tu máme tie rezidenčné budovy. Už môžete vidieť, že už je toto pekne udržiavané. No, a tu máme ďalší výhľadkový bod. Nejakú športovkyňu Tajku, ktorá je na livestreame. Aj so svojím frajerom. No. To už môže byť. To je vlastne výhľad na druhú stranu. Na hlavnú stranu. Na hlavnú stranu Pattaya. Na Pattaya Beach. Tam vzadu môžete vidieť budovu, kde som býval. Mám aj natočený odtiaľ pár záberov na tento smer, tak môžem ich dať do prestrihu. Je odtiaľ tiež pekný výhľad, ale aj odtiaľ to je pekný výhľad. Hlavne keď máte všetko osvetlené. A tam tá časť, tam sme ešte neboli. Tam je ďalší taký cip, tam sa pôjdeme pozrieť. Tam to vyzerá tiež na nejaké mrakodrapy a nejakú úplne novú štvrť, takú vysoké paneláky, teda domy a rezidenčné miesta. Teraz všem o takú zaujímavú vec. Pozrite, tam tie byty presvetlené. Oni sú z obi dvoch strán. Majú výhľad tam aj sem. Tam je more. Aj tam je more, na obi dve strany. Jak im to presvietil ten byt. To je celkom pekné a pre mňa také vzrušujúce. Nehnuteľnosť som si omrkol doma na internete a prekvapila ma až dvoma dôvodami.
vysokou cenou nájmov a veľkosťou rozlohy jej apartmánov. Schválne, ako často si viete prenajať 150 až 400 metrov štvorcový apartmán? V minulej časti sme si boli pozrieť tento mrakodrap, tam ale od pobrežia, nedostávaný, zrejme skrachovali. A pod nami tuto vedľa bol, naľavo bol nápis Pattaya City. Nevedel som, že... Lot name? Abba is not in English, it's my language, so you will not understand anything. YouTube channel? Yeah. Indovia ma zastavili, chceli vedieť názov YouTube kanála. A som im povedal, že je to v angličtine, teda hošine in to v angličtine, je to v slovenčine. Že odkiaľ si zo Slovenska. Takže smola. Možno by som mal aj v angličtine, niekedy som nad tým rozmýšľal. Dokonca som natočil aj niekoľko vlogov len v angličtine a doteraz neboli zverejnené. Bol som s takým kamošom Čechom na cestách a doteraz ma urguje a že kedy to už pôjde von a tak a popri tom je to v angličtine, čiže ja neviem čo s tým, či to mám dať na nejaký len tak náhodný nový YouTube kanál alebo čo. Je mi to trochu ľúto, lebo tiež zaujímavé miesta. To sme boli pozrieť Ukrajinu, východnú Európu a tak ďalej. A pozrite, Pattaya, tu je nápis Pattaya, jaké veľké, jak Hollywood skoro. Aj keď neviem, Hollywood je možno ešte menší nápis. Zoberte, že toto je ten malý človečik tam. To je asi na výšku 10 tých človečikov. Takže tu hneď vedľa mňa je ten legendárny Pattaya nápis, ktorý môžete vidieť z ktorejkoľvek časti týchto miest. Ty kokso, a pozrite, odtiaľ to je úplne krásne vidieť, aký je ten mrakodrap tenký, však ty vole. Do toho, keď sa obuje nejaký uragán, však u nás prevracia 2 metre vysoké one, na moste, keď idú cez most, prístavný most, tak prevracie toto auto, ak tam mám nejaký bazén a tak. A tu keď sa oprie do tohto nejaký uragán, človeče, nehovorte mi, že to nespadne. 60 poschodový mrakodrap. Wow. A toto je krásne, no. Toto je ten krásny výhľad. Pozrite, Pattaya. Takže, ak chcete mať zážitok a prídete do Pattaye, choďte sem. Pattaya City. Wow. Nádherný výhľad. Začína pomaly zapadať slnko. Začínajú ma žrať komáre, lebo som spotený, oni idú na ten pod, oni to cítia. Tu máte Pattaya City, veľký nápis. Už to začína svietiť, môžete vidieť. Je to tu krásne osvetlené v noci. Dávajú tam často aj, keď je napríklad Valentína, tak tu dajú svietiace srdce, alebo nejaké, pričom si môžete odfotiť. Vidíte veľa elektrických napájaní. Kľudne tam môžete dať prs, asi vás to aj zabije, čiže opäť ničím nechránené. No a ja som tak aj rozmýšľal, že kúrnik, ale prečo keď im vadí tých pár poschodí, akože na jednej strane predstavte si, že to musíte búrať, hej, padne nejaká ona zhora, že treba, že 5 poschodí, tak to má veľký rozptyl, hej. Ťažko by sa to búralo, ale keď ja pozerám na tú stavbu, podľa mňa možno aj, že, lebo ja si myslím, že tu v Pattaye tu je všetko uplatiteľné, hej? Keby to, ten investor, keď má toľko peniazy, tak by niekoho uplatil, aby to mohol dostavať, áno? Ale ja mám obavy, že to je z nejakého technického, jak pozerám na tú úzkosť tej budovy naozaj, ona je tak neuveriteľne úzka, že ja mám podozrenie, či nevyrátali, že naozaj musia zbúrať kvôli tej statike budovy pár poschodí, lebo ináč je obrovská šanca, že by sa mohla zrútiť. Tým pádom aj chápem, že takto tu niečo zostalo len tak stáť. Wow, ale keby som mal bývať tam hore, fúha, na 60. poschodí, a z druhej strany by takto svietilo slnko, jak tam tie apartmány, čo sme si točili, no, to musí byť niečo nádherné. Nádhera, každý deň tak bývať však. Napriek tomu, že tu sa asi človek moc neokúpe, aj keď tam vidím, tam strecha, podľa mňa to je pripravená na bazén, hej. Že tam je taká bazénová ona, čiže tam by vám ani nechybalo to more, hej. Skôr ten nočný život, tu máte tu walking street, čo sme si prešli.
173 metrov vysoký projekt Waterfront za približne 60 miliónov eur začal byť stavaný v roku 2004 a v roku 2014 bola stavba prerušená. Hlavným dôvodom bola najmä suchá osobnosti tajskej histórie admirál a princ Abhakara Kyatevong, prezývaný otec tajského námorníctva, ktorá sa pozerá na patajské pobreže a jeho more. Problém však nastal, keď mrakodrap postupom času stúpal do výšok a začal teniť výhľadu nielen tejto sochy, ale aj celému okoliu. Proti projektu sa postupne začali stavať ekoaktivisti, miestni obyvateľia, celá vec sa začala medializovať. Stavebná spoločnosť časom vyhlásila bankrot, prehrala súd na niekoľkých miestach a súd následne nariadil stavbu zbúrať. Aktuálne prebiehajú súdy vlastníkov kúpených apartmánov, ktorých bolo predaných vyše 80%, čo znemožňuje zbúranie stavby a do dnešných dní stavba stojí a chátra. Čo bude ďalej, nikto nevie, ale najpravdepodobnejšie zrejme bude, že stavba izraelského investora bude skôr či neskôr zbúraná na príkaz súdu. Ale páči sa mi to tu normálne. Chcel by som tu ešte zostať, ale ten západ slnka je neúprostný. V tme sa nedá moc točiť, tak poďme ďalej. Tak aj Černý tesák sa prišiel pozrieť na výhľad. Alebo respektíve na miestne fenky, za ktorými uteká. No a mne nedá ten mrakodrap ešte raz, išiel som k nemu bližšie. Mimo. Si zoberte dole, aký máme krásny výhľad. Sme dosť vysoko. Vidíme skoro celú Pattaju. Áno. Celý tento krásny prístav, mola, mrakodrámy, mrakodrapy pláže. A to sme stále iba na úrovni asi 7. poschodia tohto mrakodrapu, vyše 60 poschodového. A je niečo neuveriteľné, nemôžem z neho. Tu len taká stena, hej. Taká obyčajná stena, skla, betónu a železa. Inak aj tieto psi to dozaujal. Pozrite, tento si tu lahol, vychutnáva si pohľad, západ slnka a tento. Tento išiel úplne ku kraji a kochá sa výhľadom. Normálne pozeral asi minútu takto, presne. Minútu von, na more, všetko sleduje. A pozrite, koľko psa tu je. Uličných tu dostávajú papať. Hello, there's why so many dogs. Don't take me. Don't, okay, no problem. Miestna nejaká, čo tu býva zrejme v tých rezidenčných budovách, vyzerá to na Francúzsku, tak tam krmí všetkých tých psov. Jaký sú zlatí, no. Psíčkárka proste, preto je tu možno aj tých psov, si ich sem naučila. Niektorí si povedali, že okej, čas, zapadá slnko, poďme sa pozrieť na vyhliadku a pôjdeme hore po schodíkoch a tam nám slečno dá papať. No, toto tiež nevyzerá zle. Mal by tu byť niekde aj také fitko s výhľadom. Tu si možno dám aj niečo napitie a možno aj kávu. Však s takýmto výhľadom. Zase ten mrakodrap. Tento mrakodrap bude highlight dnešného. Vidíte, ho je vidieť odčaďal a odčaďal je vidieť, vidí on, ak by sa dostával však. No, tu si, čo si dáme? Kávu? Alebo... Pekné to tu je, no fakt. A tu sú ďalšie a ďalšie cesty, kde ďalšie a ďalšie výhľadkové body. Môžete vidieť, že už je to tu pripravené na osvetlenie. Tie stromy, čo je tiež veľmi pekné, čo tu dbajú na tie detaily, hej. Vy chcete, aby tí ľudia tam prišli si kupovať tú minerálku a tie veci. Tak preto investujete tých pár sto eur do nejakých vecí, ktoré tu budú nastálo a ktoré vám budú lákať, ktoré samé o sebe budú zarábať tým, že vám zo 100 ľudí by vám sa prišlo treba až 20 a dáte si svetelka, príde vám 25 alebo 30, hej? Ďaká tým svetelkám. Takže vám zarábajú tie svetelka prakticky, áno? Lebo je rozdiel bez svetelok a rozdiel zo svetelok. A zase ten mrakodrap tu zo zadu. A tu je to fitko, čo som spomínal, len je tu hudba, ktorá nám to bude rušiť, takže
Možno zase bude prerušovaný zvuk, alebo ako to urobíme. A vidíte, že ak tu budete bývať na staré kolena v rezidenčnej budovi, môžete si túto chodiť zacvičiť s mladými devčatami, nakrmiť psov, máte tu zabavu postarania. Toľko oných, kde u nás na Slovensku, som v živote nevidel, že na jednom mieste toľko na cvičenie. Tak keď som bol na naše požiadanie, ako keby ma počula, pozrite. Vidíte, už to svieti, už si idem rovno sadnúť, lebo ma to prilákalo. V tomto momente zaplatie svetla niekto zaplatie svetla. A už z obyčajných stromov je to ty vole park, kde si chcem sadnúť. Aha, aj tam. A takže čo si kúpime? Idem si niečo kúpiť a zrejme tu si sadneme s týmto neuveriteľným výhľadom. Ľudia tu chodia športovať, no. Ideme na to, aby nám nezobrali fleka. Tu investovali možno aj viac ako pár stoviek. Ja neviem, koľko stojí táto vec. Dajte mi vedieť v komentároch, že či... Ja by som tipoval, že toto stojí tak do 10 eur na Slovensku. Hej, čiže no pár stoviek eur. A je to tu krásne, fakt. No, tento stol by bol celkom pekný, ale ten je obsadený, takže ideme sem na tento stol s tanečníkmi, budeme ich počúvať, aj keď je to taká divoká tanečná hudba, teda, čo vás nutí hýbať sa, ja som v čilovacom móde. Tam vzadu, vidíte, čo to tam blíka, to je asi reštaurácia, ktorá vás preveze z mola alebo jak a môžete tam byť. Možno je to aj hotel, človeče, kto vie. To by sme ešte mohli omrknúť. Investovali síce do svetel, ale veľmi pomaly sú, trvali im to vyše 15 minút. Slúbili mi, že politrový drink, donesli mi trojdecový. A teda ľudia mi tri čašničky mi povedali, že politrový a bolo to dosť drahé, ako. Platil som nejakých 5 euro. A trochu som si tu odnesol aj, pozrite na ten výhľad, úplne sa zotmel. A za tých 15 minút, vyše 15 minút som si tu užil aj krik od malých detí. Som to musel počúvať asi 10 minút, kým to ukludnili. Takže poďme na to, no. Totálne sa zotmelo proste. Ináč zákusok je perfektný, už som si trochu už dibol. Ten musím oceniť. Pýta, čo je toto? Je to 5 druhov ovocia zmiešaných, aké neviem. Mal by to byť chladné osvieženie. Je to dobré. Už sa zotmelo, ale ja som tu našiel ďalšie také krásne miesto. Tak idem, len je to tu také tiché a pozrite zase títo bundáši. Oni tu spia na chodníku. No. Je tu taký... Tu proste bola 40 alebo 30 rokov dozadu totálna džungla. A oni to tu vystavali. A aspoň, že to tu je pekne osvetlené. A rozmýšľal som, čo si ešte pozrieme. Pozrieme si jednu vec, čo som našiel tu v blízkosti. Dúfam, že to je otvorené. A na záver zrejme konečne si pozrieme tu Walking Street, čo sme si pozerali v predchádzajúcom vloku, len tento raz si pozrieme už za tmy. Že ako tam, ktoré bary fungujú, ako to tam svieti. A ako to tam žije. Tam v ďalke možno môžete vidieť veľkého budhu, len je tu veľa štekajúcich psov, takže to je posledné zastávky, ktoré musím prejsť. Je aj trochu osvetlený, tak malo by to byť v pohode. Tento zo šteká. Oni keď sa takto podporuje, tak je to také nepríjemné. Čo je? Sa mi neľúbi. They go out with me. Neviem, čo mám teraz robiť. Tak
prestal si ma všímať. A začína toto byť nebezpečné. Veľa psov. Ty vole. A nikto nič? Ďalšie. Tam hore je posledný a ten vyzerá byť najväčší. Ale zatiaľ nekusli. Tu je ten veľký Buda. Tu sú svetla, ale nesvietia. Neviem prečo nesvietia dneska. Veľký Buda. Uha, tak ten už je veľký. Ten už je veľký. Toto som vám chcel natočiť, tohto Budhu. Len... nervózny som z tých psov. Pozrite. No. Ďalší pes tu je za mňa. Ďalší? No asi by som mal ísť preč. Tu mi ani nikto nepomôže. A chcel som vám iba tohto Budhu ukázať proste. A ďalších. Netreba robiť prudké pohyby a provokovať ich. A... to až úplne posledný krok. Pozerám, že nedá sa moc odtiaľ to ísť. Ináč, čo budem musieť opäť medzi tie psi ísť. A tu je vidieť výhľad. Wow, na celú Pattaju. Škoda, že sme tu v noci. Tam je tá televízna väža. Alebo čo to je. Odkiaľ pôjdeme na ďalší vlog. A tu je, tu niekde by mal byť pobreže, ktoré si pôjdeme pozrieť. Čiže tu vidíte, no vy ne, v podstate nič nevidíte. Čkať, tak ja zbytočne tu hovorím, skúsim trochu tým mobilom vám tu niečo natočiť, ten vidí lepšie do tmy. A tu sú stromy, no. Tade tu neutečiem, to len pre prípad. To je asi 5 metrov, 6 a kríky. Prešiel som na mobil, lebo tá kamera nie je dobrá do tmy. Mobil by to mohol ako tak dobre ukázať, že tam je tá televízna väža, odkiaľ aj ziplina. Tam sa pôjdeme pozrieť. Je tu akože pekný výhľad, ale už je tma. Hej. A tu je ten veľký Budha. Najhoršie, že sme prešli okolo tých psov. A neviem, či nás pustia. Budeme musieť ísť smerom späť okolo nich. A tu hneď pred tým Budhom je prvý pes, pred tým veľkým. Toto je ešte nejaký maličký. Neviem, čo toto je. Áno, oni si na to zlato zakladajú, také pozlatené. To sú ďalší. Úplne sám som to. Tu keď zo mňa zakusnú a dokúšu ma, tak mi už nikto nepomôže. Toto mi pripomína jedného mojho kamaráta, nebudem ho radšej menovať. Nechcem urážať Budhu. Budha je asi iba ten jeden, hej. To sú, ja neviem, či to je tiež Budha, alebo nejaký jeho posluhovači. Ďalší vysoký. A najhoršie, že keď jeden zautočí, ja sa začnem brániť a pôjdu po mňa aj tí ostatní. Takže... tuto niekde nalebo už bol ten pes jeden. Musíme, aby vedel o mne, aby sa nezvlakol, lebo keď sa zvlakne, na mňa vybehne. No, to je ten Budha veľký. A tu je. Zlakol som sa a zatiaľ nešteká. Keď zašteká, tak sa ho tu je ďalší. Fúr mi ide za chrbát, jak mu svietia oči tomu Budhovi. A?
sadol si tesne za mňa. Idem tou druhou stranou, nechcem, aby začali štekať. Asi, že tu je jeden. Tam je druhý. Nepozerám im do očí. Tohto sa zlákli, zafúkal vietor. Možno mi Buda pomohol. Zafúka vietor a zlákli sa padajúceho niečo. Toho svetla sa trochu boja. Toto je tá cesta, tu bol ten veľký pes. Ty vole, strašidelné. Zapol som blesk. Tu dole budú tí piati psi rozhnevaní. Musíme ich obísť, neutekať pomaly, kľudne. Už sa už čakajú. Čo sú ako, no? Takýto ešte je oný, oriešok na mňa bude štekať. Tam vzadu, tie oči. Ja som zastavil. Strašné psi, a tu bol ešte jeden taký, čo najviac asi štekal. No dobre, tu sú nejaké ľudia, tu už by mi pomohli, keby dačo. OK, tak sme to prežili. A ideme ďalej. Na tú Walking Street teda. Ježe, aký list na mne pristal, pozrite. Čo to je, čo to je, choď preč. Pozerám, že ten list nejak tu trčí, že prečo nejde. Hop, odskoč. Odletel. Lietajúci koník, fúha. On ma rýchlo prežil, lebo už hady všetko na mňa tu vylieza. Spotený som, oni to cítia. Mesičko, dobré mesičko, krv. Už idú po mne. Rýchlo nájdeme taxikára a pome. Pred nami je večerka 7-11, tam si tiež viete kúpiť teplé jedlo. Ale ja som tento raz dostal chuť na kuracie špízy, ktoré tu vyvoňávajú. Ideme si kúpiť. Dáme, majú aj bravčové. Can I have two chicken? Chicken, chicken. Yeah. Pozrite, koľko ich tu majú. Yeah, thank you. Aj Tajci to obľúbujú. Vidíte, miestna Tajka si kúpila taktiež. Tieto obchody tiež funguje s podprsenkami večer o 8. A tu hneď vedľa je pláž. My sme sa teda premiestnili hore od Budhu. A tu dole na pláž,
Hilton hotelu ste mohli vidieť, že mňa nejaká miestna speváčka alebo tajská speváčka tu mala vystúpenie v nákupnom centre festivalu. Teraz čakáme, kým to zohrejú. Ináč môžete si to kúpiť aj ovocie. Tie dva nápravo sú moje. Tipni, že si koľko to stojí. Nechápem. Toľko kúrate. Až 10 batov. To je 27 centov. No. A inak je tu veľa freelanceriek. Len je mi to blbé kamerovať. Možno tak z diaľky. Počkajte. Tam je hneď jedna. Dneska je piatok, vybehli sem. Ešte toto by som povedal, že je tu aj veľa takých dievčat, čo pracuje v Bangkoku na ako úradničky, ale na víkend si chodia privyrábať sem proste. Vidí, tu si Európan už vybral. Tu už, jak povedia po anglicky, decision has been made, čiže rozhodnutie bolo urobené. To je ďalšie. Oni chcú tak 25 eur na hodinu. Ale my chceme ísť na Walking Street. Takže smerujeme k Walking Street. A vidíme sa na Walking Street. Pozrieme si, jak to tam žije v noci. Sme späť na Walking Street a poďme si teda pozrieť, ako to žije. Počas noci na Walking Street je asi 22 hodín 30 minút. Ja som sa posilnil tými kurami a akože trochu aj si dávam pivo. Takže môžete vidieť, že tuto ako tak žije. Snažia sa to nejak oživiť, ale ja neviem, no. No tým to vyzerá, že je celkom dosť ľudí. Akože pekne to tu. Tie svetlá, všetko tá ulica. Ono je to pekne urobené, hej. Tu máte nejakého... Ja neviem, kto to je. To je Hulk, alebo čo to je. Night Hulk je tu. Ako ono to tu žije celkom v niektorých baroch. Ale predstavte si predtým, aké to bolo, keď aj tu bol otvorený bar. Tam bol typek s kebabom miesto covidového typka. Proste ono to tu žilo vo veľkom, no. Naľavo bar je zatvorené dva, ale tu je otvorené. Skyfall. To je to, čo pripravovali. Tu väčšinou čakajú dievčatá. Vo vnútri je veľa dievčat. Vidíte, oni sa otáčajú. Oni to nemajú radi, no. A tu ďalej zase mŕtva ulica a zase až vzadu niečo svieti. A tieto autá tu chodia, no. Walking Street a predtým tu bol zákaz jazdenia aut a teraz si tu robia čo chcú. Golden Club, Panda, tam ďalší. Zatvorené všetko tu. Tento dokonca prerábajú a akože polootvorený, ale kto si ide tu vypiť, hej? Dajú tam pár svetelok a... Máte tu aj Miami, ale tu je ten Fahrenheit. Tak toto tu fungovalo predtým, všetky podniky toto malo, dievčata na verande, 10-20 dievčat na verande, väčšinou tie najkrajšie, tie škareče vo vnútri. A vidíte, a teraz jeden podnik, ja neviem z koľka tých z 10 je otvorené, z 20. Takže takto toto teraz funguje na veľmi slabé obrátky. A ten počet ľudí, čo tu chodí, no, veľmi málo, opäť tie dievčata. Máte nočný klub, jeden z mála, ktoré sú otvorené. Máte tu aj speváka. A opäť je svetlá. Áno, rapuje, tu je, pozrite, rapper. A to je asi DJ alebo čo. A takto toto funguje. Miliarda svetiel, keby fungovala tá ulica na 100%. Neviete, kde sa máte pozerať. Normálne sa cítite ako Las Vegas. A popri tom je to mesto, také pomaly veľké jak Prešov, hej? Trošku väčšie ako Prešov, čo sa týka populácie ľudí. Všade niečo svieti a tak, no. A tu ďalej je taký gogobar, že Vilmil a tam sú všetky dievčatá oblečené ako sestričky. Hej, a táto je napríklad promotérka, tu drží cedulu Vilmil Club. Môžete tiež takto sadnúť, pozerať na ulicu. Ale tu ďalej zase tma. Zatvorená garáž.
dievčatá zaliezli dovnútra, keď videli kameru, ty vole. Prišli sme Lucifer Discotheque, Music Bar, kafe. Celkom nás pobavilo. Samozrejme, auto tu je hneď. Jak sú tam za tým oným sklom, tam živá hudba, ten spevák. Sklom za tým sáčkom proste. To sú covid opatrenia. Sáčok. Moon, Gogo Bar. Pinup, to je ten najlepší, kde musíte ísť podľa mňa, ak ste tu. Tu nejaký, že Istanbul, čo to je, Walking Street, to je kebab. A tu máte ďalšie, vidíte, zatvorené. To už ani názov podniku tam nie je. Babo je Korean restaurant zatvorené, čo by bolo určite otvorené. Babo. Pača zatvorené. Gogo Bar. Veľa vecí je tu zatvorené. Ale v podstate tú moju pointu máte, hej, že počas covidu covid to tu všetko akože pokašal a pinup je najlepší, sem treba ísť. A tu už totálna tma, pozrite, gaming center, game square a tiež miesta, kde väčšinou mohli byť nočné bary, hej, tu je niečo akože na ružové. Neviem, jak to ináč, ale kameru je môj mobil, ale mohlo by to byť dobre vidieť, hej. Tu sa niečo snažia tú ružovou farbou urobiť, ružovými svetlami. A vidíte, prázdny bar opäť. Iba predávačky snaď. A nič, mŕtva ulica. Tu bola takedy obrovská barová reštaurácia, cez deň reštika, večer bar, nič. Tu. Nič. Mŕtvo. Už to bude ďalej iba mŕtvo. Ale chápete môj point. Jedna z takých najživších ulic úplne vyhynula. Takmer vyhynula. Tu sme teraz v také vedľajšej uličke a niektoré gogobary si povedali, že budú testovať. Normálne tam testujú ľudí, hej. Tuto na lobo, ak je to modré, tak testujú ľudí. A halus je, že za 200 bátov máte test. A pivo. Čiže kombinácia antigenový testor, čo vám prídu hneď výsledky a pivo, to som ešte nevidel. Tak toto máte tu v gogobare a neviem prečo mi svieti blesk. Sme v tomto tu bare, ale veľmi, veľmi zle sklamanie. Takže nedali dvojročné pivo, tu je, pozrite, tu niekde je nálepka, počkajte. Presne, 7.2.2020. No a toto je ešte staršie. A nechce sa mi to vyberať, ale to je... Kokos je normálne ladý na ňom. Máte 7. marec 2019. Neviem, akú záruku majú piva. Piva má záruku 1 rok. Tu ďalej tam, jak som na to kameroval, tam to smrdí jak tyčka. Proste ako keby sa tam niekto vyvracal. A ďalšia vec, pýtajú si za tie piva tu. 95 bátov, čo je 2,70 € za malé pivo. Takže v žiadnom prípade nikdy nechodí do tohto podniku. Neviem ani, jak sa volá, alebo tu bude nejak skrytý názov, alebo čo. Ale je oproti tejto diskotéke. A hneď kúsok od toho Sensations Gogo Baru. Veľmi zle. A nemá otrasnú chuť, nie sú tam ani bublinky, nič. A teraz čo? Ja poviem, že to je zle. No. A uvidíme, čo mi povie. Why are you selling me beers 3 years old? If you want not that, that's okay, not okay. Uh-huh. Okay, you can go. Povedal mi, že nemusí zaplatiť za pivo, z ktorého som mal jeden gol, lebo tak zle chutí. Ale tuto som sa rozprával s zahraničným človekom, teda ako Európanom. A povedal mi, že on sa chodí často
asi má rád to miesto, že má dobrý výhľad alebo neviem čo, ale nikdy si nekupuje tie značky piva, čo sme si objednali, on si objednáva trochu iné. Takže hen tu dávajú po zaruke non-stop, po zaruke, 6x, 6 násobne po zaruke.